tento fašiank zdravia, šťastia, aby ste nasledujúci 40-dňový pôst prežili v láske a skromnosti. Pochválen buď Ježiš Kristus. Posledný fašiank je síce až budúci týždeň, ale v mnohých obciach Slovenska si ho urobili už tento víkend. Nebolo tomu inak ani v obci Kľak, kde fašiankovú tradíciu obnovili pred niekoľkými rokmi. 5 rokov dozadu sme sa rozhodli, že obnovíme zvyky starodávne, a začali sme chodiť s fašangom. Zatiaľ sme chodili len s fašangom 2 roky a potom nás pán starosta poprosil, že či by sme nemohli pochovávať aj basu. Tak sme sa to naučili a potom sme pochovávali aj basu. Malo to celkom fajn úspech. Aj dneska, teraz od rana ideme po domách zaspievať, zatancovať. Miestni si už za tie roky zvykli, ale pred 5 rokmi niektorým starším veru vyhrkli aj slzičky, lebo už nedúfali, že sa týchto zvykov v dedine ešte dočkajú. No to je niečo krásne, to sa nedá povedať. To, bolo to v živote aj teraz. Je to dobré, že sa to obnovuje pomalinky, tak ako to bolo voľakedy. Tak mi sa to páči, že sa to začalo v tejto dedine. Je to pekné, že to má kto a nech to naďalej slúži, nech sa to naďalej traduje. Kým fašiangovníci obiehali dedinu, na námestí pred kultúrnym domom prebiehala pravá dedinská zabíjačka. Za obeť fašiangom padli 2 prasiatka, ktoré zaobstarala obec. To je fašiang, každý rok sa zabíja prasiatko, robí sa zabíjačka, je to pre ľudí, pre všetkých. My sa prídeme na obed, ešte im zaspievame, zatancujeme si s nimi a vlastne to sa podáva všetkým, kto sem príde. Prvé idú mozočky, rebierka a vlastne to je pána starostová zásluha aj obecného úradu, teda, že sa dali na takúto vec a robia zabíjačky. Neskôr sa k súboru pridal aj 86-ročný známy heligonkár Anton Bendík, ktorý spríjemňoval chlapom pri robote chvíle. Keď som ja bol 16-ročný mladenec, išiel som ja s mojou milou na tanec. Tu mi tancuj, moja milá, šehoj do rána. Zaplatím aj muzikantu a ja. Veľmi som, má súcit s táto vaša dedinka, lebo aj my Hrušov sme mali takisto pochodiť, chlapov mali vystrieľať, aj dedinu vypáliť. No tak mi to bolo tako blízko a boli tieto oslavy, tieto pietne smutné. A tak bol mi hovoril, že budú tu oslavy a už som sa dopočul, no tak som ja vtedy zavítal sem. A vtedy mi pán Richtár, my sme sa stretli, a že budú robiť zabíjačku, či by sa neprišiel v harmoničkou, lebo som taký muzikantík. A to bol celej fašiangovej soboty v Kľaku len začiatok. Na obed bol pripravený nielen pre deti maškarný ples a o 17:00 pravá fašiangová veselica s nočným vyvrcholením pochovávaním basy.